Ahojte, krásne vás vítam, moje meno je Drew. No a v tomto videu si dáme test a swatche rúžov týchto nových od Maybelline. No ja som sa rozhodla, že odteraz budem robiť swatche rúžov, ak sa mi bude samozrejme dať, za denného svetla, pretože sa mi zdá, že vtedy tie podtóny ukážu najlepšie. Ja si neviem svetla nastaviť žiaľ tak, aby to trošku neohýbalo tie farby. No a jedná sa o tieto nové rúže od Maybelline Ultimate. Sú to gelové rúže. Moto týchto rúžov je viac je viac, pretože sú dlhotrvácne, viac pigmentované, extrémne matné. No a tým, že sú gelové, tak by sa mali príjemne nosiť. No, mne poslali 6 odtieňov, neviem koľko je dostupných inde, koľko bude dostupných v drogérii, či to budú doplňať a tak, takže ja vám ukážem týchto 6. No, ja som sa rozhodla, že budem dnes testovať odtieň 599 More Mauve a je to presne taký mauvy, taký trošku fialový odtieň. No a je aktuálne takto, že niečo po druhej, takže ja tento rúž budem nosiť po zvyšok dňa. Ja plánujem ešte večer okolo nejaké 9. určite natáčať, takže sa vám určite večer ešte ohlásim, že teda ako to nosenie vlastne prebiehalo. No a napadlo mi, že mohla by som ešte možno, čo by bolo zaujímavé, skúsiť porovnať tie rúže s inými Maybelline rúžmi. Tak ja som zobrala tieto Superstay in Crayony. Toto je odtieň, ten červený, to je 45 Hustle in Heels a teda porovnávam ho s tým ultimátnym, to je 299 More Scarlet. Toto je Ultimate, toto je Superstay in Crayon, ako môžete vidieť. Tá farba je že skoro identická. Trošku je odlišný ten finish Superstay in Crayon. On je ako keby jemne lesklý, neskôr zmatne, ale je aj menej pigmentovaný rozhodne než toto fakt, že som dala jednu vrstvu, som musela dať asi 3. No, ďalšiu dvojicu, ktorú tu mám, Superstay in Crayon, odtieň 85 Change is Good, v porovnaní 499 More Blush. A to sú tieto dve, ten tenký to je Superstay in Crayon a toto je teda tento ultimátny rúž. Čiže tiež vidíte, že tie odtiene sú si veľmi, veľmi podobné. Tuto som tiež testovala jednu dvojicu, ale tam je vidieť rozdiel v podtone, takže to vám asi nebudem komentovať. Takže znovu to, čo je tenké, je ten Superstay in Crayon, je to odtieň 65 Settle for More. A ten ultimátny je to ten širší pásik a to je 099 More Berry, to je ten, čo som testovala dnes ako prvý. Takže znovu je ten odtieň podľa mňa, že aj asi identický, ale paradoxne, tu sa mi zdal byť pigmentovanejší ten Superstay Ink, ten som nanesla si v dvoch vrstvách, toto sú asi 4 vrstvy. Takže asi toľko, ale ináč je to krásny odtieň, ale teda fakt, že je to podľa mňa to isté. Takže podľa mňa to porovnanie je také zaujímavé, najmä pre tých, pokiaľ máte doma nejaké tie Superstay Ink a trebárs vám vyhovujú, že či vôbec potrebujete mať druhé odtiene z týchto ultimátnych, ale už len takto na tú chvíľu, čo to mám na perách, musím uznať, že toto sa mi na perách páči viac. Je to také príjemnejšie, tie Superstay Ink, oni predsa len tak zasnú neskôr do matna, že cítite, že máte skrátka nejaký matný rúž. Toto mi príde, ako keby som mala úplne, že
v podstate normálny rúž, veľmi príjemný na perách, takže uvidíme ešte, že ako sa bude nosiť. Ahojte. No takže skoro už je 9 hodín a tak to môžete vidieť, ako dopadol rúž. Skoro už jeden nie je. Veľmi jemná, ako keby kontúra mi zostala takto okolo pier. A však mám dojem, že takto už sa pokazil večerou. Keď som si dala olovrant a pila ešte stále cez deň, tak bol v pohode, čo bolo na moje prekvapenie, pretože sa skutočne otlača na čokoľvek, čo si dáte tomu, šálku, pohár, vidličku, príbor, hocičo. No ale už mám pocit, že ako som si dala vlastne večeru a ďalej pila, že už fakt ten rúž vlastne zliezol. A teraz cítim, že na tie pery trošku také suchšie, že chýba im niečo výživné, ale akože v pohode, no proste. Pokiaľ chcete taký trošku, že príjemný rúž, ako neviem, aký rozdiel medzi týmto a klasickými rúžmi, ale tak ak vás zaujali tam nejaké odtiene, môžete vyskúšať. Mne sa rúže od Maybelline všeobecne veľmi dobre nosia, páčia a najmä tie odtiene by som tak vyzdvihla, že a robia dobre, alebo respektíve sú také, že mne sa páčia, mne sedia, lebo niektoré rúže, keď vychádzajú s niektorými líniami, tak tam majú také, že čudesné odtiene. No a ja som ten rúž našla na pilulka.sk, ja som ani nevedela, že oni majú Maybelline, mi to príde také, že pilulka, ja som čakala, že oni majú len lekárenské veci. A tam stojí ten rúž nejakých 7 niečo, takže predpokladám, že taká, že tá cena bude okolo tých 8 eur. A myslím, že som povedala všetko podstatné, a takže toľko z mojej strany a svoče nových rúžov od Maybelline a teším sa na vás v nejakom ďalšom videu.